Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, pracovníci obecného úradu, miestne televízne vysielanie, vážení hostia, ja vás vítam dnes na riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Konštatujem, že z 9 riadne zvolených poslancov je prítomných 6, dvaja sa ospravedlnili, Pálko Holbus príde neskoršie, pretože pracovné podmienky mu nedovolujú, aby sa zúčastnil obecného zastupiteľstva od začiatku, takže sa ospravedlnil a príde trošku neskoršie. Program dnešného obecného zastupiteľstva. Poprvé otvorenie, po druhé voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov a zapisovateľa zápisnice. Po tretie schválenie programu rokovania, po štvrté kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a odpovede na otázky poslancov z predchádzajúceho rokovania, ak neboli zodpovedané písomne. Po piaté návrh zmeny rozpočtu obce pre rok 2016. Po šieste správa hlavného kontrolora obce o vykonaní kontroly za prvý pol rok. No tu musím povedať, že pán kontrolor obce sa ospravedlnil. Správu hlavného kontrolora ako takú môžeme zobrať na vedomie, tak sa nakoncipovalo aj uznesenie a na budúce obecné zastupiteľstvo by potom prípadne, ak budú nejaké pripomienky k tomuto, tak by pán kontrolor obce zodpovedal. Posledné prejednanie zámeru odpredaja pozemku vo vlastníctve obce. Po 8. to bude vymenovanie preventívnych protipožiarných hliadok. 9. máme diskusiu, ale ako po 9. by malo byť rôzne, len v rôznom zatiaľ aj tak nič nemáme. Čiže po 10. diskusia a záver. Tam by sa to prehodilo to rôzne za diskusiu, hej? Lebo vždycky býva rôzne a potom diskusia, hej? Takže tie dva body by sa prehodili. Poslanci schválili obsadenie troch protipožiarných hliadok, ktoré budú vykonávať preventívne kontroly v rodinných domoch v Pribiline v októbri tohto roku. Poslanci ďalej odporúčili starostovi obce spropagovať informáciu o voľných stavebných pozemkoch v lokalite IBV na Plave. Navrhli umiestnenie billboardu v blízkosti hlavnej cesty a vytvorenie internetovej stránky so všetkými dôležitými informáciami. V novej časti Pribiliny bude stáť 61 rodinných domov a 2 polifunkčné domy. Momentálne je na výstavbu pripravená polovica pozemkov, z toho je už 20 obsadených. Druhá polovica čaká na vybudovanie inžinierských sietí. Poslanci požiadali obecný úrad o zabezpečenie stretnutia v obci Spišský Hrhov so starostom pánom Ledeckým. Uznesenia a zápisnicu nájdete na webovej stránke obce a na úradnej tabuli.